Uši v pozore. Čauko šikulkovia. Ľudské telo je vlastne taký malý zázrak. Vďaka nemu môžeme tancovať, spievať, hrať florbal, počúvať muziku alebo vidieť svet. Preto sa oň oplatí dobre starať, aby fungovalo tak, ako má. A keďže ste šikuliaci, určite už o tom veľa viete, ale poďme si dať malé opakovanie. Jednou z vecí, na ktoré musíme myslieť, je, aby naše telo bolo čisté. Povedz, čo si väčšina ľudí umýva úplne najčastejšie, Že ruky? Máte úplnú pravdu. Ruky si umývame vždy, keď prídeme domov zvonku, vždy potom, ako sme boli na záchode a aj pred jedlom. Ale pozor, umývame si ich poriadne, pekne namočiť, dať mydlo a mydliť. Mydliť, šúchať, ešte šúchať, aj prsty poriadne a potom mydlo zmyť a utrieť. Je mi jasné, že sa niekedy ponáhľaš naspäť k telke, alebo sa už tešíš na večeru. Ale umývanie rúk je dôležité. Práve rukami sa totiž dotýkame mnohých predmetov, na ktorých sú baktérie a rôzne iné malé potvory, z ktorých by ste mohli ochorieť. A to nechceme. Umývanie rúk sa navyše považuje za slušné. Keď niekto odíde zo záchoda bez toho, aby si umyl ruky, je to neslušné. Dobré je, že niekedy sa to aj prekrýva. Napríklad prídeš domov, ideš hneď na WC a potom jesť. Čiže 3 príležitosti, kedy si treba umyť ruky, ale umývaš si ich iba raz. Volá sa to 3 v jednom. Dobre, nie? A čo ďalej? Akú časť nášho tela si čistíme aspoň 2-krát denne? Hovoríš zuby? Super. Aby sa nám nekazili, treba ich vyčistiť ráno aj večer. Tvoje zuby budú potom biele a silné a zrejme sa vyhneš aj vrtaniu u zubára. To síce nie je nič hrozné, ale zdravé zuby bez blomby sú vždy lepšie, nie? A nezabudni, že potom, ako si večer vyčistíš zuby, už nemôžeš nič jesť ani piť. Iba čistú vodu. A čo okrem zubov si ešte ráno umývaš? Tvár? Výborne. Keď si tvár a hlavne oči osviežiš studenou vodou, nie len, že si ich umieš, ale sa aj preberieš. Ešte si nezabudni učesať vlasy, oblieť sa a hurá na raňajky. Hlavná očista býva ale zväčša večer. Keď si okrem umytia zubov osprchujeme celé telo. Na nič nezabudni, ani na pazuchy, alebo na zadok. No a aspoň raz za týždeň si umieme šampónom aj vlasy, aby boli pekné, čisté a voňavé. Okrem toho, že rastieme do výšky, nám na tele rastie ešte niečo. A to tak rýchlo, že to musíme strihať. Napadá vám čo? Povedali ste vlasy? Super. Povedali ste nechty? Tiež paráda. Oboje si musíme strihať, ale zatiaľ čo vlasy môžu byť aj riadne dlhé a skracovať ich môžeme aj menej často, pridlhé nechtiská by nám fakt zavadzali a ešte by sme nimi mohli poškravať aj našich kamošov a kamošky. Takže si ich radšej strihajme tak raz za týždeň. A vieš, ako všetko, čo súvisí s čistotou nášho tela voláme? Je to také trocha ťažšie slovíčko. Povedz, čo ti napadá. Je to hygiena. A veci, ktoré nám v čistení a úprave tela pomáhajú, sú hygienické potreby. Napríklad mydlo, zubná kefka a pasta, hrebeň alebo zrkadlo. Tak, o čistotu nášho tela sme sa postarali, ale je tu ešte jedna dôležitá vec. Viete aká? Predsa oblečenie. Holým by nám bolo vonku zima a asi by sa na nás všetci čudne pozerali. Vyberáte si už oblečenie sami, alebo vám pomáhajú rodičia? Tak či tak, určite treba pritom myslieť na počasie vonku. Ak by ste v decembri a snehu nosili von len mikinu alebo sandále, bolo by vám poriadne zima. A zrejme by ste aj skôr či neskôr ochoreli. Čím je chladnejšie, tým teplejšie veci si treba obliekať. A naopak, keď sa otepľuje, vonku svieti slnko, môžeš postupne zimnú bundu či zateplené nohavice odkladať. Skúsi ráno pri obliekaní spomenúť aj na to, ako sa cítiš v škole. Je ti napríklad v tričku s krátkym rukávom zima? Tak si radšej zober mikinu alebo si daj tričko s dlhým rukávom. Ak sa v škole silno kúri a je ti v nej teplo aj v zime, pokojne si zase môžeš dať krátke rukávy.
Dôležité tiež je, aby vás nič netlačilo a mohli ste sa sústrediť na to, čo práve robíte. Či už je to učenie sa v škole alebo hranie sa. Pre zdravie nášho tela je okrem toho dôležité, čo jeme. To si môžeš vypočuť v osobitnom podcaste. A okrem toho je dôležité aj to, či sa dosť hýbeme. Je jedno, či si vyberieme nejaký šport, alebo budeme chodiť veľa peši, naháňať sa, behať, alebo budeme napríklad tancovať či skákať na trampolíne. Dôležité je, že sme v pohybe. Naše telo silnie, viac vládze a zároveň nám to aj lepšie myslí a ľahšie sa nám učí. Takže, po tom, čo sme si teraz povedali, už vieš, ako sa postarať o svoje telo, aj ako ho obliekať. Tak čo, dáme si pár otázok? Jasné, určite všetky budete vedieť. Povedzte, či hovorím pravdu, alebo vás klamem. Zuby si umývame raz za týždeň. Áno alebo nie? Nie, umývame si ich aspoň 2-krát za deň. Ráno a večer tesne pred spaním. Ďalšia otázka. Najčastejšie z celého tela si umývame ruky. Áno alebo nie? Áno, vždy po použití záchoda, po návrate domov zvonku a aj pred jedlom. Nechty striháme tak raz za pol roka. Áno alebo nie? Nie, to by sme mali hrozné pazúry. Približne raz za týždeň. Vždy si oblečiem len to, čo sa mi páči a je mi jedno, či je vonku teplo alebo zima. Áno alebo nie? No, tak trochu áno, ale nie za cenu toho, že budem chodiť v lete v zimnej bunde alebo v zime v kraťasoch. Musíme oblečenie prispôsobiť počasiu, ktoré vonku práve je. Posledná otázka, pripravený? Takže, veľa pohybu nám škodí, áno alebo nie? Nie, naopak, keď sa naše telo hýbe, tak mu to prospieva. No tak čo, ako ste dopadli, bolo to bez chyby? Ak áno, klobúk dole. Ak nie, vôbec nevadí. Pokojne si pusti túto časť ešte raz. Zatiaľ zdárek. Toto boli Uši v pozore. Ak chceš vedieť viac, pusti si ďalšie časti. Nájdeš ich na Spotify, Apple podcastoch, rôznych ďalších podcastových platformách a takisto na YouTube. Stačí zadať Uši v pozore a môžeš počúvať ďalej.